pankreas nenápadný. Zvýraznený meteorizmus bezvoľného vzduchu v brušnej dutine. Počkaj ešte. Aha. Pečeň s naznačenou steatózou, inak vyzerá byť v poriadku. Je to žlčník, koľkokrát vám to mám opakovať? Dobre, my vám veríme, ale aj tak vás musíme dôkladne vyšetriť. Odkedy máte tie bolesti? Vyše mesiaca. Žiadal som termín operácie oveľa skôr, ale v tejto krajine očividne už ani úplatky neplatia. No dobre. Už trochu doľava? Čo? To vidíš? Á, mali ste pravdu. No mohli sme si celý tento cirkus ušetriť. Sú to kamene ako svet. No. Dobre. Tak môžete sa utrieť, nech sa páči. Urobím vám laboratórne vyšetrenia, pôjdete na predoperačné a naplánujeme zákrok. Potrebujete pomôcť? Dobrý deň. Nepotrebujeme, ale takú peknú sestričku preč nepošleme. To je pani doktorka Vargová, primárka. A vám tu šéfujú ženy? Áno. A neverili by ste ako dobre? Fajn, tak ja idem. Majte sa. Ukážte, dajte ruku. Vám? Aj obe, slečná. Ale operovať ma budete vy. Chlapi, však?